Všetkým ahojte, ja som Ažona. Lajkujte, dobrajte náš kanál a kliknite na zvonček. A dnes vám poviem o také veľmi pekné knihe, ktorá sa volá Malý dnorožec. Napísal ju Marc Kling a namaľoval Astrid, Henn. Vydavateľstvo Albatros. To je kniha o takom jednorožcu, takom maličkom jednorožcovi, ktorý sa narodil a hovoril iba nie. Nie, sa narodil. Všetci jednorožci boli takí bieli, s veľkými bielými vlasmi a s takými veľkými modrými rohmi. Kose sa hrali a s takými peknými očami. Kose sa hrali, rozprávali všetko ostatné. A tento malý jednorožec vždy hovoril nie. Napríklad, veľmi dobré slovo využije už len ono. A v kose hovorí nie. Úlohy písať nie. Ani športovať a skákať nie. Keď má pápať nie. Nehovoril stále. Až mu upravili meno. Niejednorožec. Zmierme sa, je iba jeden. Kuse hovoril nie, a tak nebol jednorožcom. A bol niejednorožcom. No, všetko hovoril nie. Potom sa ho jednorožci pýtali, že prečo v kuse hovorí nie. A on povedal, jednorožci sa spýtali, čo vlastne chceš. A on odpovedal, lezie mi to na nervy. A tak stále hovoril nie. Potom jedenkrát sa takde vybral a stretol tak. Takého deky, ja neviem, čo to je. Takže viem. Mivala. Pri vode stretol Mivala, ktorý ho priateľsky oslovil. Aj ty si chceš umyť lapky? Dopreješ si kúpeľ krátky? No, ten mu začal hovoriť také blbosti, že či aj on chce umyť lápky. A v kuse sa rímovalo to. Napríklad, aj ty si chceš umyť lápky? Dopreješ si kúpeľ krátky? Niejednorožec, nechaj si tie dristy, ja nechcem byť čistý. A povedal niejednorožec vec, ktorá sa rimovala. Takedy mohol povedať, že nechajte ma na pokoji, alebo lezie mi to na nervy. Ale nikdy nehovoril slova, ktoré sa rímujú ku sebe. Napríklad, a teraz povedal. Chceš, nechaj si tie drsty, ja chcem byť čistý. Potom sa prekvapil a sa spamätal, že povedal vetu s rímom. Oni sa rozprávali. A už nehovoril vety s rímom. Oni šli po ceste, sa rozprávali a potom stretli psa. Ten stále hovoril čo. A potom sa tak stalo, že sa volal čo mi mal.
jednorožec sa volal nejednorožec, lebo ako sa hovoril nie. A čo mýval? A mýval stále hovoril čo a bol čo mýval. Šli sa rozprávali a stretli po ceste psa. Oni mu na čo povedali, odpovedal, no a? Tak sa rozprávali, budeme sa kamošiť, povedal pes. Pre mňa za mňa, povedal nejednorožec. Čo? Odpovedal, čo mi mal. Oni sa rozprávali, šli, rozprávali sa, čo mi mal, vždy hovoril, čo? No a pes vždy hovoril, no a? A nejednorožec vždy hovoril, nie. Po ceste šli, rozprávali sa, ale nie z Rímu. A stretli jednu veľkú vežu. Sa začali rozprávať, že 100% tam bude nejaká princezna. A bola tam. Bola tam zatvorená ako Rapunzel a hovorila, že nech jej pomôžu. Nejednorožec, ako vždy povedal, nie. Ona hovorila, áno, áno, pomôžte mi. A oni hovorili, nie. Ona hovorila, že mňa tu zatvorili a že nechcú ma pustiť, sú tam strážci. No a pes hovoril, no a? A tak sa u nich bolo, nie, áno, čo, áno, nie. Áno, ste moji podaní. No a čo? Áno. Tak sa rozhovorili. A fakt vysvobodili tú princeznu. Počkajte, ukážem vám ten obrázok. Textu v tej knihe bolo celkom málo, ale obrázky boli fakt dobré. No, to je tak. Ten pes odohnal strážca, oni vyslobodili tú princeznu, šli. A čo sa stalo ďalej? Koho našli? Možno ešte takoho našli po ceste. Možno zostali sami a sedeli pri ohni. A možno šli ďalej a našli ešte veľa kamarátov. Sa dozviete, keď prečítate túto veľmi dobrú knihu, ktorá sa volá Malý nejednorožec. Nezabudnite si dať like na všetkým. Ahojte!